Dámy a pánové, máme tady druhý DLCčko k MUPI China Seeing. Tentokrát mě doplní synolog Filip Šebok a říkám to správně. Áno, odborník na Čínu, odborník hovorí synolog, čokoľvek poviete. Odborník na Čínu. Dneska nás čekají samý jednoduché otázky, co se týče vnitrostátní politiky Číny a rozvinutí ještě zasazení do kontextu ostatních světových mocností a globálních témat. Jdem si říct ze začátku, když vlastně se tady říká, že se straší Čínou zbytečně, je to jako relevantní názor, je to straší se moc Čínou a jinak, než by mělo? To si musím asi trochu rozobrať. Ja si myslím, že v českom kontexte napríklad je to veľmi zaujímavé, pretože skutočne tá relevancia čínskej témy je trošku nezodpoveda tomu, aké tu reálne mala Čína aktivity a že tie čínske aktivity boli skôr aktivity určitých politikov, predchádzajúci prezident Zeman, politici primárne teda od sociálnych demokratov, ktorí tu tlačili nejakú pročínsku politiku pre vlastné záujmy. Takže tá téma Číny sa stala strašne politizovaná, čo je v celku netypické v európskom kontexte. A my napríklad máme prieskumy verejnej mienky, ktoré nám ukazujú, že sú dosť diametrálne odlišné pohľady na Čínu medzi voličmi jednotlivých strán, čo napríklad v západnej Európe úplne neplatí. Takže to je taký počiatočný kontext. Či sa straší Čínou? Čína je jednoznačne dnes aktér, ktorý má najväčší potenciál zmeniť súčasný medzinárodný systém. A to je medzinárodný systém, z ktorého Česká republika a iné malé štáty, dá sa povedať celkovo Európska únia, profitovali. Číne sa nepáči, ako vyzerá ten medzinárodný systém, pretože nebola ten aktér, ktorý ho úplne spolu vytváral. Vieme, že skrátka od 40. rokov do 70. rokov prakticky Čína bola izolovaná, nejakú dobu bola spojencom Sovietskeho zväzu, ale vtedy bola ako veľmi nerozvinutý štát, slabá ekonomika, bola zmietaná vlastne vnútornými rozbrojmi, obrovské tragédie, hladomory, vlastne malocetongové, sociálne inžinierstvo, následne kultúrna revolúcia. Čína úplne sa nezapájala do toho svetového diania. Od konca 70. rokov to Čína začala pomaly robiť a robila to na začiatku tak veľmi opatrne. Pretože ona si uvedomovala, že ešte nie je príliš silná na to, aby bola v popredí toho medzinárodného diania a nejako sa príliš do toho zapájala a bola veľmi cieľená politika, že my sa sústredíme na ekonomický rozvoj a potom v nejakom momente, skrátka, keď dosiahneme nejakú silu, tak potom, povedzme, môžeme hrať aj nejakú vedúcu úlohu, napríklad byť viac aktívny ako poskytovateľ bezpečnosti, ako Spojené štáty, napríklad, že majú aliancie po celom svete a tak ďalej. Ale to Čína nechcela. A toto sa začalo meniť za posledných 10 rokov, cca od nástupu Xi Jinpinga, to je 2012-13. A Čína zrazu hovorí, no, ale nám sa úplne nepáči, ako to funguje, ako sú nastavené tie pravidlá, ako, že tie inštitúcie globálne, že majú tam dominantné postavenie Spojené štáty napríklad, alebo západné štáty. A my chceme nové pravidlá. Nám sa nepáči, že je univerzálna norma, že demokracia je ten správny systém, alebo tá demokracia západného typu. Čína samozrejme hovorí, že má demokraciu vlastného typu, takzvaná celoprocesná demokracia, že oni majú tiež demokraciu, samozrejme nie sú autoritársky štát, ale chcú ako keby tie normy zmeniť. A to je práve ten problém, ktorý tu vidíme, že Čína chce nastavovať nové pravidlá, chce vytvárať vlastné inštitúcie a tých existujúcich chce mať väčšiu rolu. A v mnohom je to problém práve pre Českú republiku napríklad a pre malé štáty, pretože čo Čína preferuje, dá sa povedať, ja tu používam také prirovnanie k veľmocenskej politike 19. storočia. Kedy, a v tom sa Čína povedzme zhodne aj s Ruskom a v určitej miere aj so súčasnou americkou administratívou, že veľmoci sú veľmoci a oni majú mať nejaké určité práva, ktoré malé štáty nemajú. Majú nejaké legitímne bezpečnostné záujmy, majú nejakú sféru vplyvu, do ktorej by vlastne ostatné štáty nemali zasahovať. A toto je nejaký model fungovania, ktorý si oni predstavujú. A nepáči sa im, že dnes je ten systém alebo ten medzinárodný poriadok dominovaný Spojenými štátmi. Čo samozrejme môžeme diskutovať, koľko má rôznych problémov a ukazuje sa to teraz, keď Spojené štáty už nie sú taký benevolentný hegemón, ako sa hovorilo, ale začína trošku presadzovať tiež tú silu týmto spôsobom. Ale ten
ten medzinárodný poriadok, ako chce vidieť Čína, je problém. A to je taký ako ten úplne štrukturálny problém, ktorý podľa mňa je základom toho všetkého. A preto napríklad aj Čína podporuje Rusko, nepriamo podporuje Rusko, samozrejme mohlo by aj viac v konflikte na Ukrajine. A pretože chce zmeniť ten súčasný svetový systém a hlavne oslabiť rolu Spojených štátov. Takže to je ten základný problém, ktorý Čína predstavuje pre nás. A potom sa môžeme baviť samozrejme o tom, aké sú nejaké dopady toho čínskeho autoritatívneho systému smerom von, pretože to je určitý nejaký spillover, ktorý skrátka vedie k tomu, že logika komunistickej strany totalitnej kontroly, keď sa presúva do logiky zahraničnej politiky, tak to prichádza k veľkým problémom, lebo Čína chce zrazu kontrolovať, čo sa o nej hovorí v zahraničí. Jasne. Chce kontrolovať alebo nejakým spôsobom mať vplyv, aké politické sily sú v moci v zahraničí a tak ďalej. Od ekonomických aspektov a tak ďalej. Pojďme si říct teda, jakýma způsobama chce tlačit na změnu toho světového řádu? Jaký má vlastně jako jednotlivý aktivity, kterýma se snaží tohle z toho ovlivnit? Môžem spomenúť jeden príklad a už som trošku na to narážal. Je to napríklad zmena definície noriem. A Čína tvrdí, že univerzálne hodnoty, univerzálne ľudské práva v skutočnosti neexistujú a oni vždy musia byť nazerané prizmou toho miestneho kontextu. A Čína hovorí, že dobre, vy na západe tvrdíte, že ľudské práva to je to, že mám slobodu slova, že politická participácia, môžem voliť, môžem byť volený. A Čína hovorí, no ale nie, v skutočnosti dôležitejšie ľudské právo na rozvoj, nebyť chudobný, skrátka mať nejakú lepšiu ekonomickú situáciu a hovorí, že my sme v tomto najlepší. My sme mali dramatický ekonomický rozvoj za posledné dekády, zlepšili sme život čínskeho obyvateľstva a toto je to ľudské právo, ktoré má byť primárne. A toto oni presadzujú. Když se koukneme na úspěchy, já nevím, třeba Japonska, jako v momentě, kdy to byla jako technologicky rozvíjející se země, vlastně mluvilo se, že o asijských tigrech, tak není tohleto vývoj, který vlastně si Čína jako přivlastňuje trošku neprávem a vlastně jde věřit tomu, že opravdu vytáhla takový počty lidí z chudoby, který ona sama tvrdí? Znova viacero aspektov. To, že Číne sa podarilo dostať z tej situácie, kde bola pred 50 rokmi dnes, nie je samozrejme. A máme tu príklady rôznych iných štátov vo svete, ktorým sa to nepodarilo. Takže ja si myslím, že občas zase trochu krivdíme Číne v tom, že tvrdíme, že to je tak jednoduché. Samozrejme, ten ekonomický rozvoj prišiel potom, ako čínske vedenie spôsobilo smrť desiatok miliónov ľudí. A to nemôžeme vôbec nejakým spôsobom ignorovať. A aj ten ekonomický rozvoj bol spojený s potlačovaním ľudských práv a potlačovaním práv menšín a toto všetko platí, ale nie je to samozrejme. Ale samozrejme sú to aj iné štáty, ktoré toto dokázali, nejaký určitý vlastne rozvoj z nerozvinutého štátu, kde väčšina obyvateľstva bolo rurálneho, nemali žiadne technológie a stali sa vlastne dominantnými lídrami. Možno lepším príkladom ako Japonsko je Korea, ktorá dokázala niečo veľmi podobné. Samozrejme v menšej miere. A Čína je dôležitá pretože je to 1/5, myslím, dnes svetového obyvateľstva, tak samozrejme to má najväčší dopad. Čo sa týka toho tej eliminácie chudoby, toto bolo veľmi silná propaganda navonok, ale povedal by som, že primárne dovnútra. Lebo čo je dôležité povedať a čo vlastne aj trošku rámcuje tú diskusiu o tom ekonomickom rozvoji v Číne, je, že čínska komunistická strana samozrejme nie je volená. Takže ona nemá tú legitimitu ako to, že za 4 roky, keď nebudete robiť dobrú politiku, tak vás vymeníme. A čo čínska komunistická strana musí robiť, je to, že musí nejakým spôsobom predsa len získať podporu obyvateľstva, pretože my sa stále často bavíme o tej represii, ktorá tam jednoznačne je. Ale len na represii ako nepostavíte úspešný režim. A čínska komunistická strana povedala, že my vám zabezpečíme ekonomický blahobyt, relevantný, ako relatívny teda, a relevantný, lebo
toto je skutočne niečo, čo ľudia začali pred 50 rokmi, napríklad ako moja babička v Číne, ako nemala boty, ako žila niekde úplne v špine. Máte babičku v Číne? Ne. Neviem o tom. Príklad. Skrátka bola na to, nemala nič a dneska skrátka žijú v Šanghaji, v rozvinutom veľkom meste, žijú si život strednej triedy, konzumný, ako skrátka žijú si niekde na západe, tak tí ľudia to ako skutočne videli, viditeľný progres a to je niečo, čo ako zabezpečilo, že tí ľudia sa nebúria. Pretože ľudí skrátka sa neudržíte v pokoji len tým, že máte represiu, ktorá, tu sú dve strany toho. Takže Čína toto potrebuje ukazovať svojmu obyvateľstvu, že neustále zlepšuje ich život a že zlepšuje ekonomické podmienky. Ale to je trošku problematické, pretože v nejakom momente už to Čína nebude dokázať, pretože keď rastiete z veľmi nízkej základne, tak to je jednoduchšie. Ale keď dosiahnete nejakú úroveň, tak už to začína byť problematické. A napríklad tam prichádza do úvahy to, že ako ďalší zdroj podporuje nacionalizmus. A to je podľa mňa ako jedna veľmi veľké riziko budúcich rokov, že keď už Čína sa nebude môcť spoľahnúť na podporu obyvateľstva cez to, že im poskytuje lepší život, a pretože už skrátka nejaké limity tam sú, tak bude teraz hovoriť, no ale my ochraňujeme záujmy Číny na medzinárodnej úrovni. My navrátime Čínu, tu je zašu slávu. A ten aspekt tam je aj teraz, je veľmi silný, môžeme sa k tomu ešte dostať, ale možno bude trošku získavať na význame vnútorne a to si fakt myslím, že je veľmi nebezpečné. A pojďme si říct vlastně, jaký překážky má Čína k tomu, aby jako se rozvíjela dál, aby tam dál rostla životní úroveň. Protože ten systém, který tam funguje, tak vlastně většina obyvatelstva drží třeba, že vlastně utrácí jenom třeba 40% jako svých úspor, ale drží tam strašně velký úspory do stáří, protože nemůžou jako investovat, anebo nemají tam vlastně takovou jako spotřební ekonomiku jako v západních zemích, což znamená, že vlastně se musí strašně spolíhat jako na export. Je to tak? Na export áno, to ale stále nie je ako hlavný ťahuň, stále sú to tie štátne investície. Na minulosti to bolo a teraz sa trošku transformuje ten systém. Čína strašne veľa stavala, presne tie rýchlovláky, mrakodrapy, letiska, pouštní silnice. Áno. A tam bola potreba týchto vecí, pretože prišlo k Číne k obrovskej urbanizácii. Ľudia sa sťahovali do miest. Aj dneska je problém, akože mesta duchov nejako sú, to je fakt, ale oni často sú na miesta, kde ľudia nechcú až tak úplne žiť. Napríklad v Pekingu, v Šanghaji s tým problém nemáte, lebo tam by sa presťahoval každý. Oni chceli limitovať aj ten pohyb obyvateľstva a trošku to smerovať niekam inám. Takže toto bol veľký zdroj toho. Hlavne tá výstavba, pretože vlastne tým získavali peniaze aj miestne vlády. Že oni vlastne predávali pozemky developerom a na tom fungovali, že z toho mali zisk. A už zase nejaká saturácia toho trhu, tak už to začína byť problém. Samozrejme aj ten export, ale ten export nie je vlastne až tak významný, aj keď v posledných rokoch zase rastie ten význam, ale celkovo investície vlády, či už do infraštruktúry, alebo ako teraz aj do tej výroby, ktorá vo výsledku ide do exportu. A je pravda, že čo Čína vlastne potrebuje urobiť a úplne sa jej nedarí, je zmeniť ten ekonomický model a zvýšiť tú spotrebu, ako ste správne hovorili. To je ten ako základný bod nejakej tenzie v tej čínskej ekonomike, pretože by to vyžadovalo veľmi ťažké reformy, napríklad zavedenie celoštátneho sociálneho systému zdravotného, ktorý vlastne v Číne úplne nefunguje a sú tu nejaké na provinčnej úrovni a tak ďalej. V posledných rokoch prichádza k tomu, že vlastne ľudia majú dôchodok alebo nejaké zdravotné poistenie. Akože napriek tomu, že Čína je vnímaná ako nejaký socialistický raj, tak toto úplne nefungovalo. Oproti európskym krajinám, tak ten táto podpora zo strany štátu tam vôbec nebola. A toto je niečo, čo následne môže podporiť ten konzum, pretože keď ľudia vedia, že keď pôjdu na dôchodok, tak neskončia na ulici, tak už nebudú ďalej toľko šetriť a budú viac práve možno nakupovať spotrebné zboží a tak ďalej. Ďalšia vec, školstvo je drahé napríklad, to je tiež čo veľmi vlastne stláča tú spotrebu dole. A čo by tá reforma bola potrebná, napríklad zavedenie daní z nehnuteľnosti, čo je veľmi politicky citlivá
vec, pretože pokiaľ by to zaviedli, tak by strašne veľa ľudí zrazu nebolo schopných platiť tú daň, pretože oni sa k tým nehnuteľnostiam dostali rôzne okútne a neúplne oficiálnou cestou a teraz zrazu majú platiť z hodnoty tej nehnuteľnosti strašne veľa peňazí. A to je aj kontroverzné smerom do komunistickej strany. Veľa týchto ľudí sú straníci, ktorí sa rôzne dostali korupčnými spôsobmi k tomuto. Takže to nechce úplne... Aj keď už sa v minulosti o tom hovorilo, že to pretlačia, tak vždycky je tam vo vnútri určitý protitlak voči tomu. Takže ten ekonomický systém je veľmi naviazaný na ten politický. Tak a to je potom ťažké zmeniť jednu vec bez zmeny tej druhej. Jak velký problém je korupce v Číně oproti západním zemím? Protože v rámci třeba té kauzy Panama Papers, tak jsme zjistili, že v těchto fondech je i spoustu jako čínských peněz a majetku právě straníků z Číny, který by jako neměli mít asi, ne? Podle normálně jako stranických pravidel. Áno, ono je vtipná vec, že vlastne čínsky oficiálni funkcionári zarábajú strašne smiešné peniaze, ktoré hovoria, že jednoducho z toho sa nedá vyžiť, čo nasvedčuje tomu, že asi majú nejaké iné zdroje príjmov. Áno, korupcia je obrovský problém a stále je v Číne. Na druhú stranu je to niečo spojené s tým ekonomickým rozvojom. A do určitej miery ono to paradoxne občas tomu pomáhalo, pretože dobre, tak ako zaplatilo sa miestne... Je tam väčší motivace ako tvoriť, nebo? Áno. A paradoxne Xi Jinping voči tomu zatrhol, on z veľkej časti kvôli politickým motiváciám, pretože v Číne má každý skrátka za ušami z tých ľudí, ktorí sú na vrchu a on, keď niekto mu nesedel skrátka nejakými názormi alebo pozíciou voči nemu a spochybňoval jeho líderstvo, tak na ňo nasmeroval nejaké interné vyšetrovanie kvôli korupcii. To neznamená, že by skutočne korupcia nebola, ale to, že niekto bol vyšetrovaný, niekto nie, tam za tým sú jasné politické prostě v podstatě šlo odstranit jako kohokoliv, protože kdokoliv, kdo byl na vyšších pozicích, tak měl nějaký majetky, který jako... Dá sa to tak povedať, ale zase malo to aj reálny rozmer, že skutočne chceli obmedziť tú korupciu a jeden aspekt bol, znova sa vraciam k tomu, že to nevyzerá dobre smerom k obyvateľstvu, pretože napríklad čínsky funkcionári chodili skrátka v drahých západných autách, ich jedna žena a 3 milenky, ktoré si vydržovali, alebo aj viac. Mali skrátka kabelky, neviem akých francúzskych dizajnerských značiek a tak ďalej. A to bolo strašne na očiach. A on zdôrazňuje to, že no to je problém. Možno neviem, či sám o sebe, ako keď mu veríme. Ja si myslím, že on v tomto je v celku úprimný, že skutočne si myslí, že treba sa vrátiť k disciplíne tvrdej a o ňom sa úplne nehovorí, že on by bol napríklad osobne skorumpovaný, jak je to ťažko veľmi. Je pravda, že to, že tady v Česku nám vlastně drahá kabelka taky jednou schodila vládu, takže to... Jo. No, takže to sú univerzálne problémy. Ale jak je možný, že vlastně jsou tak obrovský rozdíly z hlediska příjmu obyvatelstva, protože různý jako nezávislí investigativní novináři můžou dojít prostě přesně, my jsme měli příklad třeba ten dokument vlastně od Channel 4 ohledně těch sweatshopů, tak vlastně proč není dodržovaný jako vlastní pracovní právo, který je nastavený v rámci Číny. A vlastně hodně jako nebo já nevím, jestli to je hodně, to mi řekněte, když takový, ale jsou příklady toho, kdy ty lidi pracují jako až v otrockých podmínkách. To je pravda a ja si myslím, že dnes to bude asi menší problém, než to bývalo, pretože tá najlacnejšia výroba sa presúva niekam inám. A Čína, ak sa posúva trošku ekonomicky ďalej, tak už úplne sa nesnaží dominovať na tých najnižších na tom najnižšom schode, povedzme, tej ekonomickej komplexity, že už nechce vyrábať šaty a hračky. A to sa napríklad bude vyrábať vo Vietname alebo vo Filipínach a ona chce vyrábať elektroauta napríklad. Takže to tam určite je to problém, je to skrátka obrovský tlak tam, ako tvrdý kapitalizmus. Znova vracame sa k tomu, že ako napriek tomu, že sa tvrdí, že Čína je socialistická krajina, tak to tak nefunguje. Neexistujú tam odbory nezávislé napríklad, čo tiež hrá rolu, že prakticky nie je tam nikto, kto by sa nezávisle mohol postaviť za práva
pracujúcich. A keď to robia, a to je inak paradoxné, to je ako dobrý príklad zo Shenzhenu, kde pred pár rokmi boli nejaké protesty, kde vytvorili pracovníci v nejakej fabrike odbory a myslím, že chodili dokonca s transparentmi Mao Tse-tunga, niečo také. Prišli ich podporiť študenti, nejakí lavicoví, akože plný ideálov a bol voči nim ako tvrdé policajné zásahy a tak ďalej. Pretože akože reálne tie socialistické ideály, že práva pracovníkov majú byť dodržiavané a to je skrátka tá práca je ich hodnotná, to tam úplne nefunguje a často je to o tom fakt ako honba za čo najvyšším ziskom, majú veľmi nízke marže zisku, takže na to tlačia a vždycky niekto, kto má záujem, napríklad tá miestna vláda na rozvoj ekonomiky, tak skrátka oni sa pozerajú primárne na to, že aké majú čísla hospodárskeho rastu a úplne ich nezaujíma toto. Ale to sa zase trošku snaží tá čínska vláda meniť a hovorí teraz posledne o tom, že už nejde o to len raz za každú cenu, ale mať trošku vyrovnanejší rast a zlepšovať ten život, akože kvalitu života tých ľudí. Tak ja si myslím, že toto sa objektívne trochu mení, ale tým, jak Čína je obrovská, tak skrátka stále sú to ako stovky milióny ľudí, ktorí skutočne pracujú v týchto podmienkach. Stovky miliónov. Tak v Číne ako... Jasne, to lítá. Áno, ona sa vždy vlastne hovorí, aj v Číne sa to prepieralo, ešte myslím bývalý premiér ako prišiel s číslami, že vlastne niekoľko, neviem, 600 miliónov ľudí žije na ako 1000 renminbi za mesiac alebo niečo také. Teraz možno keď som s tým konkrétnymi číslami. Ale tam sú tak obrovské rozdiely medzi jednotlivými provinciami, medzi mestami, že to sú skrátka odlišné svety. Takže máte veľmi vyspelú prakticky service economy niekde v tých najväčších mestách, ktorá je teda, je potrebné povedať, postavená na práci vnútorných migrantov. Čína nemá externých migrantov, ktorí v Európe väčšinou robia tie nižšie platené práce, ale vnútorných. A tí vlastne sú takí trochu občania druhej kategórie, ktorí nemajú napríklad právo na sociálne zabezpečenie, nemôžu posielať deti do škôl v tom meste, ale pracujú v veľmi ťažkých podmienkach. Tá stereotypná predstava je to montovanie iPhone-ov. Ale ako keby v Číne je tá konzumná ekonomika rozvinutá, takže to sú milióny, zase neviem, desiatky, 100 milióny posličkov, ktorí roznášajú jedlo alebo rôzne roznášky. Ja som to zažil znova v Číne, kde skrátka oni sú pod obrovským tlakom na výkon. Keď meškajú pár sekúnd, tak sú im stiahované body. To je ako brutálne vlastne vykorisťovateľský systém, ktorý toto provozujú tie súkromné firmy. A pred pár rokmi čínska komunistická strana voči tomu trošku zatiahla, napríklad voči tým gigantom ako Alibaba, Tencent, Meituan, to sú ako všetky tie firmy, ktoré sú zapojené v týchto sektoroch. A hovorilo sa, že vlastne to prinesie ako nejaký posun fakt tomu ako štátu, ktorý sa viac stará o ľudí. Ale úplne k tomu neprišlo a zase sa diskutovalo o tom a bolo to skutočne motivované tým, že chceme zlepšiť podmienky tých posličkov napríklad, alebo skôr o tom, že tie firmy mali nejakú prílišnú ekonomickú a vo výsledku možno aj politickú moc, ako Jack Ma, napríklad šéf Alibaby, ktorý kritizoval komunistickú stranu a lídrov. No, a pak sa zase objavil. Takže ono tam sú vždy ekonomické aj politické faktory, takže nedá sa to jednoznačne povedať, že akože tie veci, povedzme, komunistická strana nesleduje, snaží sa ich zlepšiť, ale to nie je ako keby nutne z dobrej vôle, ale kvôli tomu, že je tam potenciál aj nejakých protestov a tak ďalej. V Číne je strašne veľké množstvo protestov, to sa o tom samozrejme nehovorí, ale často sú práve kvôli nevyplateným mzdám alebo vyhadzovom nejakým neopodstatneným a tak ďalej. Takže protesty tam sú a Čína sa snaží zamediť, aby sa vytvorilo nejaké celonárodné protestné hnutie, ktoré by spolu komunikovalo a od tých bezprostredných požiadavok by prešli k nejakým politickým. Ich záujme je to radšej to zastaviť v zárodku mixom
represie, nejaké anticipácie toho, že to nejako rozmolnia, že skrátka, neviem, pobavia sa s tými lídrami a zoberú si ich na čaj, jak sa hovorí a tak ďalej. Ale že dôležitý point, ktorý treba povedať, skutočne ten čínsky režim nefunguje len na represii, pretože by nefungoval, ale na tej kooptácii, že skrátka niečo ponúka tým ľuďom, nejakým spôsobom ich zahrania do toho systému, poskytuje im nejakú víziu pozitívnu, kde ako potom to obmedzuje nejakú nespokojnosť a tak ďalej. V rámci vlastně změny fokusu Číny na ty víc technologické obory, víc jako výnosné obory od přesně, já nevím, textilního průmyslu nebo jako levný montáže, tak vlastně jak funguje Čína jako v tomhle tom trošku jako nestandardně oproti ostatním státům, že třeba nerespektuje, já nevím, patenty mezinárodní různý, nebo já nevím, jestli aplikuje špionáž. Jako. Určitě. To je prakticky jeden z tých hlavných cieľov čínskej ekonomickej politiky. Dlhodobo bolo posunúť sa na tom rebríčku ako tej výroby napríklad s pridanou hodnotou. A to je cieľená politika, ktorá bola podporovaná štátom rôznymi spôsobmi. Podporou toho sektoru priamo tým, že im skrátka dávajú rôzne dotácie, zdarma napríklad nejaké pozemky pre firmy, daňové úlevy a tak ďalej. Jeden aspekt, čiže podpora, druhá priemyselná špionáž, kradnutie duševného vlastníctva. To dodnes hrá veľkú rolu, ale je to mix toho. A bez tej štátnej podpory, aj bez toho vlastne dosť divokého vnútorného trhu, kde je v nejakých limitovaných podmienkach, ktoré ako komunistická strana nastaví, dokážu tie firmy spolu konkurovať. Tak toto je niečo, čo vlastne vo výsledku tiež podporuje inováciu, podporuje stlačenie nákladov dole a podobne. To vidíme veľmi v elektromobilite, kde včera sa zase oznámilo, že BYD znížilo ceny o 34%. Brutálna konkurencia, kde skrátka oni už možno v niektorých prípadoch vyrábajú ako pod ziskom, stratovo. A predávajú to asi určite ne, ale... Áno, akože závisí asi, ako sa na to pozrieme, ako čo zahrnieme do tých kalkulácií, lebo keď sa pozrieme na štátnu podporu toho sektoru, tak jednoznačne to je ako stratové. Ale vo výsledku, keď Čína dosiahne nejakú dominanciu v tom sektore, tak z dlhodobého hľadiska to možno... No ne, tak je to jako predátorská strategie, jako eliminace konkurence z hlediska asi světové produkce a potom jako tím, že získá ten trh, tak tam může vytvořit zisky. Áno, tak to je zase ako ten dumping, kde vlastne Čína vyrába pod cenou a zaplavuje trhy. Konkurencii sa neoplatí to ďalej vyrábať, pretože skrátka nemajú žiadne, vyrábajú stratovo. Následne Čína môže potenciálne zvýšiť cenu, keď eliminuje tú konkurenciu, pretože už žiadna konkurencia nie je a je veľmi ťažké ju znova vybudovať. A Čína v tomto využíva veľmi tú výhodu svojho vlastného obrovského trhu, kde sa tie firmy zocelia strašne tou vnútornou konkurenciou. Štát ich podporuje, ale zároveň ako keby úplne nevyberá, kto z nich vyhrá. A ono to často nie je, že úplne štát, ale napríklad provincie podporujú vlastných šampiónov. A často sa ako keby... nie je to efektívne vo výsledku, lebo provincie je nejaká firma a samozrejme tá provincia chce, aby ich firma bola tá najlepšia, aby zvíťazila. Takže sa vlastne ako keby navzájom trošku podkopávajú tie svoje snahy. Ale vo výsledku to vedie k tomu, že tá konkurencia má nejaký pozitívny dopad na to, že tie firmy musia inovovať, musia stláčať tie ceny dole a tak ďalej. Takže určite štátna podpora, dotácie, teraz Európska únia uvolila clá na elektromobily vyrobené v Číne. Čo je inak dôležité, vyrobené v Číne, čiže aj Tesla napríklad, alebo iné západné automobilky, pretože tam je tam štátna podpora, ale zároveň sú tam podmienky, ktoré ich zvýhodňujú oproti západným konkurentom. A práve aj tá inovačná schopnosť, ktorá v Číne skrátka je, a to je podľa mňa jedna vec, ktorú Západ trošku podcenil s Čínou, keď hovorí, Čína nikdy nebude inovovať. A stále počujeme o tom, že Čína je lepšia v implementácii než inovácií. Že oni je to ako keby v rámci Číny dokážu aplikovať, potom mať úspory z rozsahu a tak ďalej, ale napríklad v prípade batérií, elektromobilov, solárov vidíme, že Čína dokáže aj inovovať. Takže
A tam sa práve dostávame možno zase k začiatku, keď sme sa bavili, že v čom je Čína hrozba, tak pre českú, európsku ekonomiku v tomto zmysle určite hrozba je, pretože my prestávame byť konkurencieschopní v mnohých oblastiach voči Číne. No a to je, nebo hodně lidí právě tohle to vnímá jako kombinaci toho, že Čína v rámci přesně v rámci, já nevím, patentů nebo vlastně, jak se tomu říká, duševního vlastnictví asi není úplně fair hráč. Zároveň jakoby dokáže, nehraje podle jako stejných pravidel, jako nerespektuje stejný pravidla jako ostatní. Zároveň vlastně jako dokáže těmhle způsobem vytvářet tlak na západní firmy, které se snaží jako jí konkurovat, cpe tam vlastně obrovský peníze pro to, aby vytvořila dumpingové ceny, aby vlastně ovládla ty trhy. Je tohleto jako hodně lidí tuhle otázku ještě staví do právě té jako globální politiky Číny, anebo možná jako trošku rozpínavý, agresivnější politiky v jednotlivých oblastech, kdy ty státy se na ní stanou jako závislí z hlediska těch produktů a potom jí půjdou trošku na ruku z hlediska jejich zájmů. Tak je tohle něco, vlastně proti čemu můžeme jako efektivně nějak bojovat, možná jinak než vybíráním produktů, které nejsou z Číny. Vlastně jako podpory jako inovací nebo podpory prostě firm, které inovují v těchto strategických oblastech? Ja som veľký fanúšik toho, že my musíme skrátka robiť toho viac a lepšie a občas mi príde, že to fakt sklzne k tomu, že Čína robí toto, Čína robí tamto, ako to je dobre, popísali sme situáciu a čo je ďalej. Takže to je jeden bod. Druhá vec, čo sa s tým dá robiť, je tu jednoznačne trend posledných rokov, ktorý si myslím, že je veľmi správny, obmedzovať závislosti v strategických oblastiach. A ono robí to isté Čína. Čína tiež nie je hlúpa. A akurát, že my sa snažíme robiť zároveň západný svet, povedzme Európa, Spojené štáty vo väčšej miere než my, potom iné štáty v rôznej miere. Tak na jednej strane teda a Čína na druhej strane zároveň sa snažia dosiahnuť to, aby svet bol viac závislý na nich a oni menej závislí na svete. Čo je ako veľmi ťažké dosiahnuť len ten pre jeden štát zároveň a pre obe strany zároveň je ako nemysliteľné. Takže občas z toho vypadáva, že Čína je strašne závislá na západných technológiách v mnohých oblastiach. V elektromobilite sú dominantní, kde majú problémy sú napríklad polovodiče, kde stále nemajú tie najvyššie technológie. Robia to podobne ako v tej elektromobilite, že tam sypú neskutočné množstvo peňazí, ale tieto dodávateľské reťazce sú tak komplikované, že to je veľmi ťažké pre Čínu replikovať ten úspech. Nie v každej oblasti to funguje a sú rôzne príklady, kde to Číne úplne nefungovalo. To tiež sa často hovorí, že ako keby Čína, áno, podpora ekonomiky, podpora určitých sektorov. Oni to skúšali v rôznych oblastiach, nevšade to vyšlo. Takže v tých kritických oblastiach, aby som sa k tomu vrátil, je to nutné obmedzovať. Ale občas to nie je jednoduché. Teraz veľká téma je práve tá elektromobilita. A my sme v situácii, kde vlastne my už nemáme tie najvyspelejšie technológie a má ich Čína. A čo ja hovorím, že dáva logický zmysel, a to vlastne aj Európska únia teraz tvrdí, že čo je cieľom napríklad tých cieľ je, aby Čína začala vyrábať tie elektroautá v Európe. Aby ich nedovážala z Číny, ale aby ich vyrábali tu. A ja si myslím, že v princípe je to momentálne niečo, čo asi musíme pragmaticky nejakým spôsobom akceptovať, ale s obrovskými podmienkami. To je jedna je toho, že musíme ako keby trošku obrátiť kartu alebo spraviť to isté, čo robila Čína nám, že od nás ťahala tie technológie v minulosti a mala podmienky, že no dobre, vy môžete investovať Číne a využiť tú lacnú pracovnú silu vtedy. Ale dáte nám technológie. My budeme mať väčšinové vlastníctvo toho spoločného podniku. Skrátka, x ešte ďalších podmienok. A my teraz ako keď to úplne nerobíme. Napríklad v Maďarsku investujú Číňania. Skrátka, Maďari im dajú štátnu podporu, nepýtajú sa na nič a Číňania to investujú. No tak to úplne zmysluplné nie je. Treba im dať veľmi tvrdé podmienky a dosiahnuť to, aby my sme z toho profitovali v kontexte technológií a rozvinuli zase, dohnali vlastne ten rozdiel, ktorý momentálne máme. Ale ďalší aspekt, ktorý tam je dôležitý, je kyberbezpečnosť v dnešných prepojených autách. Je to veľmi, veľmi dôležité, takže toto tiež
musí byť vyriešené, pretože skrátka, to sú pohyblivé ako zbierače informácií a vysielače informácií. Dnešné auta, nielen elektroauta, ale vlastne aj spalováky moderné. A tam Európska únia vlastne pripravuje nejakú reguláciu na toto. Takže vlastne vo výsledku si myslím, že určitá forma kooperácie je nutná, ale veľmi strategická a takisto ako to robila Čína. A samozrejme sú oblasti, kde ako keby pokiaľ úplne nechceme rozkopať to, ako vyzerá globálna ekonomika, tak nejaké závislosti budeme mať. Ale nie sú úplne fatálne. Napríklad práve nejaké ako lacné produkty, ja neviem, tie hračky, ktoré teda sa už presúvajú viac z Číny, alebo oblečenie, keď ako Shein a Temu prestane exportovať do Európy, tak sa asi nič dramatické nestane, ale keď nám prestanú posielať lieky napríklad, ako úplne v tej oblasti napríklad začínajú rásť, čo sa týka dominancie toho sektora, to sa bude pre nás problém. Takže my fakt sa musíme pozrieť na tie kritické oblasti, takticky možno spolupracovať, ale strategicky musíme sa spoľahnúť na to, aby sme mali tie kľúčové technológie u nás, alebo aby ich mali naši spojenci. Lebo zase v európskom na tom malom ihrisku to asi nestačí, takže sa musíme baviť o Spojených štátoch, čo je veľmi problematické momentálne, Kanade, Austrálii, Japonsku a Koreji. Takže to sú veľmi, veľmi ťažké otázky, ktoré momentálne sa riešia, ale vyžaduje to fakt veľké investície na našej strane a práve aby sme fakt ako začali liať tie peniaze, pretože tu je ako taká tá dogma, že skrátka deficity a toto, však aj v Česku sa to riešilo a tie štáty do niečoho neinvestujú. A to je niečo, v čom ako keby určitej perspektívy sa s Číny môžeme inšpirovať. Nehovorím, že z celého toho, ale ono treba investovať. Treba, aby ten štát bol aktívny a aby napríklad tú infraštruktúru budoval, pretože to má potom nejaké pozitívne externality na tú ekonomiku.